Barzielské kúpele poskytujú zdravotnú starostlivosť pacientom, ktorí prekonali ochorenie COVID-19 na veľmi vysokej úrovni. Najviac prichádzali na severovýchod Slovenska po druhej vlne, avšak aj v tomto období sú mnohí, ktorí sa do kúpeľov prídu zotaviť po prekonaní tejto nebezpečnej choroby. Využívame tie tradičné procedúry, ktoré im najlepšie pomáhajú, či už oxigenoterapiu, lejzrovú liežbu, alebo individuálnu a skupinovú dýchovú gymnastiku, dýchové cvičenia. No a samozrejme, že pacienti, ako máme skúsenosť, sa cítia dobré, skoro na 100% majú zlepšený zdravotný stav a odchádzajú domov veľmi spokojní s tým, že boli by ochotní sa ešte aj vrátiť. V kúpeľoch prebieha liečba na všetky ochorenia aj napriek situácii, aká je. Nestáva sa často, aby pacienti, ktorí sú na kúpeľnej liečbe, boli pozitívni, či aby sa nakazili. Môžem povedať, že máme tu malý výskyt pacientov s COVID-19 vzhľadom na to, ako to rýchlo stúpa okolo nás, aj v šitane okresu Barde. Napriek zvyšujúcemu sa počtu nakazených situácia v bardeovských kúpeľoch je nadalej stabilná. V predchádzajúcom roku sme mali raketový nástup. My sme dokonca sa dopracovali k tomu, že z počiatku sme mali sporadické, občasné prípady denne a v priebehu mesiaca, tesne pred Vianocami, ani sme si to veľmi nechceli priznať a hlásiť, my sme mali 30 až 50 percentnú nákazenosť týmto covidom. To znamená, že pokiaľ si nedáme pozor a nebudeme striehnuť každé ochorenie a každého pacienta, tak by sme mohli dopadnúť aj teraz. Poučili sme sa, sme mudrejší a vieme tomu predchádzať. Všetci pacienti sa izolujú vo zvýšenej miere a neprichádzajú do kontaktu s inými ľuďmi, čím sa znižuje možnosť nakaziť sa. Dôležité je aj to, že väčšina pacientov na kúpeľnú liečbu prichádza zaočkovaná.